Ešte predtým, ako odídete, tu máš čerstvo vykotené vajcia, domáce. Super, to sa zíde. Krkovička, dobrá od oného, od Novákovcov. Máme ešte mak. Ale to zíde, to nepokazí, dobre? No. Tak to vám zabalím ešte, čo ste nezjedli z obedu. Počúvaj ma, ty mi musíš vrátiť tieto. Na to mám napísané. A čo ti ešte dám? Kačaše. Mami, ja už nepotrebujem. Kačaše som ti ešte chcela dať. Mami, ja už nič nepotrebujem. Mami. Už som skončila. Máme, čemi ešte? Marmeláda. Mami, ďakujem pekne, ale neprosím si. Olej máš? Mami. Objavil som teraz nové praciege, také šikovné pere aj aby váš voňavé, tak zoberieš. Filipko, ale odpováš povedať, že od babky máš. Dobre, zober rýchlo, kúp si. Čakajte, deťurence, ešte ste zabudli med a marhulovica. Čo si myslíte, že nechám otcovi doma? Naozaj ideme. Nie, mami, ďakujem. Nediskutujem. Řekli jsme pá před školkou, bylo nám. No ahoj, tak kde ste? Len teraz ste vyšli z dediny? Dobre, tak nezabudni mi napísať potom, keď dojdete, hej? Dobre, no peknú cestu, čau, ahoj. Mariana se Žanetou. Pičo, zabudli cibula. Otočka, cibula si zabudli.